je 28-palcová obrovská pizza a dnes sa chystáme vyskúšať najväčšie jedlo na svete. Každý člen našej rodiny si vyberie jedlo, ktoré sa mu páči, aby sme zistili, kto je najlepší. Budeme ich hodnotiť podľa wow faktora, chuti a veľkosti. Poďme, sa. Wow. Ako máme toto všetko zjesť? Myslím, že toto je obrovská porcia. Toto je najväčší croissant a káva vôbec. To je smiešné. Pripravili nám 14-librové kávy a ozdobili ich názvom nášho kanála The Richie Family. Dokonca ma pustili do kuchyne, aby som pomohol. Tiež nám pripravili rôzne croissanty dlhé asi 3 stopy. Jahodové, vanilkové, čokoládové, obyčajné a pistáciové. Tento croissant má 10 000 kalórií. Mali by ku účtu pridať aj permanentku do posilňovne. Ako to vypijeme? Takto. Ako to je? Je to veľmi horúce. Toto je veľkosť bežného pohára a toto je veľkosť pohára, ktorý sme dostali. Toto je veľkosť croissantu a toto je veľkosť obrovského croissantu. Potom to už nepotrebujem kávu celý rok. Toto je raňajky pre obra. Poďme piť spolu. Je to dobré, chutné. Ak to dokážeš vypiť, môžeš použiť toto. Teraz prejdeme k croissantom. Chceš ten jahodový? Áno, chcem ten jahodový. Tak poďme na kameň, papier, nožnice. Áno, kameň, papier, nožnice. Samozrejme. Kameň, papier, nožnice. Áno, vďaka. Nie, ako si mohol. Teraz to musíme namočiť do kávy. Je to ako croissant, Zlatko. Hej, prestaňte sa biť. Wow. Páči sa mi to. Mne tiež. Tak dobre. Áno, tak dobre. Je to obrovské. Wow. Wow. To nie je možné. Toto boli naše najbláznivejšie obrovské raňajky vôbec. Moja mama mala... Toto ďalšie jedlo, obrovská čokoládová tyčinka. Vyzerá tak veľká, áno. Je to ako veľká kniha. Poďme otvoriť. O môj Bože. Wow. Máme malý. Tento malý je 100-krát menší ako tento. O môj Bože. Váži viac ako 4 libry. O môj Bože. Viac ako 4 libry? To je naozaj obrovské. Toľko kalórií v tom. Aká je príchuť? Biela čokoláda s náplňou z acai a manga. Wow. Znie to luxusne. Áno. Čo znamená pohánková biela? Je to pohánková čokoláda? Pohanka? Je to také zvláštne. Poďme to otvoriť. Wow. Vyzerá to perfektne. Je to rúžová farba. Toto je moja najlepšia farba. Áno, vidím. Urobím prvé sústo. Bolo ťažké to krajať. Vyzerá to šialene. A ako to bolo? Možno to zlomilo? Prosím, teraz to odrež. Wow, zvuk bol taký dobrý. Voní to tak dokonale. Voní to ako mango. Nemám rád cukor. Žiadny pridaný cukor. Chcem to ochutnať. Môžeme to skúsiť, áno. Och, môj Bože, Wow. Na zdravie? Na zdravie. O môj Bože. O môj Bože. Toto je 100-krát lepšie ako Feastables. Naozaj sa mi to páči. Je to dobré. Mami, koľko to stálo? $200. A ako naozaj, myslím, že je to veľká cena. Myslím, že je to skvelá hodnota za tento zážitok. Tento wow efekt pre túto čokoládu. Úprimne, 10 z 10. Toto je najobľúbenejšia čokoláda, ako som kedy skúšal. Vyzerá to tak veľké. Taká veľká čokoládová tyčinka. Je to šialené a chuť je taká dobrá. Áno, páči sa mi to. Myslím, že toto je najlepšia hodnota pre rodinu. Áno, každý dostane veľký kus pre každého. V takej obrovskej cukrovej bombe nebudete chcieť sladkosti na chvíľu. Ďalej je to môj manžel, Tony Stone. A teraz je rad na mne. Je to New York pizzeria. Poďme na to. Poďme. Wow. Je to príliš veľké pre náš stôl. Toto nazývam rodinná veľkosť. Len to neprestáva. Stále to pokračuje. Wow. Tento obor má 28 palcov a je to najlepšie obrovské jedlo pre celú rodinu. Ako to budeme jesť? Neviem. Je to príchuť margarita, je to quattro formaggi, je to pepperoni a hľuzovkové huby. Toto je najlepšia voľba pre celú rodinu a môžete to jesť veľmi jednoducho, pretože si môžete vziať kúsok, jednoducho ho položiť na tanier a jesť. A samozrejme, môj obľúbený je pepperoni. Skúsme to.
Tak dobre. Je to ako vesmírna loď. Pozri sa na ňu. Je oboma. Vidličkou aj nožom. Európsky štýl. Milujem syr. Chuť 8 z 10. Veľkosť 10 z 10. Vezmeš si kúsok, položíš ho na tanier a zješ ho. Podľa môjho názoru veľkosť je 6 z 10, pretože je to ako obyčajná pizza, ale oveľa väčšia. Nič zaujímavé. Ale aj tak poďme skúsiť chuť. Skúsim pizzu s lúzovkovými hubami. Vezmi si tento. Myslel som si, že chuť bude veľmi suchá, ale v skutočnosti je tam veľa syra, veľa húb a cesto je dosť tenké. Poďme vyskúšať všetky tieto príchute. Syr, áno. Och, šialené. Áno, je to divoké. Mám quattro formaggi pizzu, huby a zeleninu, pepperoni, margeritu. Dobre, poďme to skúsiť. Ešte ale chutné, bláznivé. Tak chutné, áno. Takto je to oveľa lepšie. Chutí ako základná pizza, takže 7 z 10 myslím. Veľkosť je oveľa väčšia ako ich bežná pizza, 2 alebo 3 krát väčšia, takže by som povedal 8 z 10. Syr nie je mazlavý. Chutí ako 7 z 10. Pre mňa nie je chuťovo výrazný, pretože je na kúsku len trochu pepperoni. Chcem väčšie a viac pepperoni. Zvyčajne mi kôrka nechýba, ale táto kôrka je veľmi dokonalá. Páči sa mi. Wow faktor tejto pizze je 6 z 10, pretože má 4 rôzne príchute a páči sa mi to. Ale nie je dosť veľká na to, aby ma ohromila. A nakoniec stojí to len $90. Z nášho rodinného rozpočtu je to najlepšia hodnota z tohto videa. Myslím, že by to mohol byť silný kandidát na víťaza pre mňa. Ďalej je na rade môj manžel Glenn. Abby je v najväčšom burgeri, aký som mohol nájsť. Poďme na to. Vo vnútri sme našli cool interiér s vesmírnou tematikou. Títo chlapíci strávili 30 minút jeho prípravou. Boli úplne šialení, vrstvili placku za plackou a žemľu za žemľou. Môj burger je takmer hotový. Šéf kuchári to skladali, ako by stavali väžu. A nakoniec, môj obrovský burger je hotový. Vyzerá to šialene. To je divoké. Do keľu. Viac syra. To je všetká tajná omáčka. Áno? Z plastovej fólie. To je šialené. Len sa pozrite na toto monštrum. Toto je horúca vec za 9000. Toto monštrum má takmer 22 libier čistých kalórií. A je to ako keby sme doslova jedli. Hej, malá Monika, čo robíme? Tento burger je už obrovský, ale pripojili k nemu mini burgery. Z nich trčí veľa hranolčekov, veľa monajs, saosajo, kosudeo, Sírové gulky. Vypražajú. Áno, a veľa nugetiek a všade je toľko roztopeného syra. A tiež žemla je väčšia ako základňa pizze. Wow. Je to šialené. Rozrezala môj burger a každému naservírovala kúsok na tanier. Bolo to, ako by sme jedli burgerovú tortu. Šťavnaté mäso, mäkká žemla a bohatý syr. Ochutnal som svoj kúsok a bol dokonalý. Žemla je také nadýchané. Chutí dobre? Je to perfektné. Čo si myslíš? Vyzerá to neuveriteľne skvele a z inžinierského hľadiska je to absurdne zložitá štruktúra. Neviem. Nerobí ma to hladným. Vyzerá to ako... Áno, stále je to neporiadok. Tento burger nie je urobený na to, aby bol dokonalý. Tento burger je urobený na to, aby ohromil. Strávili sme 30 minút pokusom dokončiť tento burger, ale jednoducho sme nemohli. Naše žalúdky sú plné. Čas na závery. Faktor wow 10 z 10. Chuť 6 z 10. Chute sú chaotické, miestami trochu suché. Veľkosť 10 z 10. Wow, faktor 10 z 10. Je to neuveriteľne obrovské. Je takmer smiešné, aké je to veľké. Chuť 6 z 10. Páči sa mi žemla, syr, omáčka. Bolo to naozaj šťavnaté a nadýchané, ale čo sa týka celkovej chuti, myslím, že je to trochu príliš mastné. Veľkosť 8 z 10. Je to šialene obrovské, ale prečo by som dal 2 body, je to, že to vyzerá viac ako väža alebo hrad, než len obrovské veľké jedlo. Glenn, a koľko to stálo pre náš rodinný rozpočet? Asi $300. S tým sme skončili. Poďme na ďalšie obrovské jedlo. Poďme na to! Myslím, že toto je najväčšie jedlo, aké sme doteraz mali. Ďalšie je jedlo od odberateľa, ktorý nám napísal na Instagram a navrhol urobiť najväčšie burrito na svete. Toto je najväčšie chipotle burrito na svete. Je to neuveriteľné. Glenn, dnes si ma ohromil. Nie, už nie.
Toto je naozaj veľká veľkosť. Toto je naozaj šialené. Táto veľkosť ma ohromuje. Je obrovská. Urobíme to za približne 30 minút. Myslím, že potrebujeme dlhšie je možné. Môžeš 60 tortíl? Čo? Vyzerajú tak nervózne. Bude to trvať nejaký čas, pretože grillujú každú tortílu. Nemám tušenie, koľko to bude stáť. Toto vyzerá ako továreň. Vyzerá to perfektne. Toto burrito rastie. Už to rastie. Veľmi sa mi to páči. Rolujú to ako celý tím. Vyzerá to veľmi ťažko zrolovať smerom nahor. Áno, áno, dobre. Jeden po druhom. Môžem pomôcť, ak potrebuješ. Chlapi, robíme históriu. Poďme. Nie, nechaj ich iste. Urob nejakú fóliu. To nie je súčasťou cvičenia. Ste perfektný tým, chlapci. Možno sú ako minioni. 1, 2, 3. Och, perfektné. Poďme. Ponáhľaj sa. Hejme sa, chlapci. Dobre, poď. Dobre. Tak tam. Počkaj, jeden po druhom. Vstaň. Možno to tam môžeš dať, mám otvoriť dvere? Nie. Och, do keľu. Dobre. Vďaka. Ďakujem, brat. Vďaka. Ďakujem. Aké je to dlhé? Tento burrito je 11 stop dlhý. Čo? To nie je možné. Ohromuje ma. Som naozaj hladný. Poďme to skúsiť. Poďme. Wow. Taký tučný. V tomto burrite máme veľa ingrediencií. Bielu rýžu, hnedú rýžu, hnedé a čierne fazule, šalát a paradajky a zeleninu a mäso a dusené mäso, veľa lepkavého syra. Toto burrito je neuveriteľné a najväčšie na svete. Neviem, ako to zjesť. Mám len vidličku a lyžicu. A ako to zjesť? Ó môj bože, toto je najlepší burrito v mojom živote. Áno, ingrediencie sú naozaj čerstvé. Wow, toto je neuveriteľné. Chutí to dobre. Chuť je naozaj dobrá. Áno. Môžem to ohodnotiť na 8 z 10. Naozaj? Áno. Prečo 8? Prečo 2 body? Kde sú moje 2 body, Tony? Pretože na 10 potrebujeme niečo veľmi špeciálne. Myslíš, že toto je obyčajný burrito, ale je veľký? Áno, ale chutí to veľmi dobre. A samozrejme veľkosť 10 z 10, pretože je to svetový rekord. Páči sa mi to, ale je to pre mňa trochu pikantné. Glenn, 7 z 10. Wow. Páči sa mi to. Veľa mesa. Áno, dali veľa mesa. A koľko to stálo pre náš rodinný rozpočet? Stojí to približne $672. Wow. Áno, tento burrito bolo drahé, ale aj tak sme porazili a vyrovnal rekord. Ale stojí to za to. Áno, samozrejme, že to stojí za to. A kto to je? To sú naši konkurenti. Rodina, čo tak faktor wow. Je to 10 z 10. 10 z 10. Nemáme žiadne komentáre, pretože je to svetový rekord. Ohromujeme dokonca aj umiestnené. Toto bolo prvýkrát, čo mohli tento veľký burrito. Každý v kaviarni to natáčal a tlieskal za túto veľkú prácu. Chceli sme sa podeliť, pretože to bolo pre nás príliš veľa. Takže to nakrájame na kúsky. Vítajte chlapci, ďakujeme veľmi pekne, ale máme plno. Áno, mysleli sme si, že burrito stojí $672, ale v skutočnosti je o $100 drahšie. Ó môj bože. Fíha, prekonali sme svetový rekord a zjedli obrovský burrito. Tak super, a víťazom som ja a môj obrovský croissant.